Vítam vás pri úvodnom dieli seriálu Ako sa vyrába. Volám sa Maroš Salaj a budeme sa každý mesiac stretávať pri novom dieli tohto seriálu. Dnes sa nachádzame v Záhorskej Bystrici, kde nám pán Ondrej Belko, uznávaný včelár, vysvetlí, ako sa vyrába pravý med. Pán Belko má neuveriteľných 84 rokov a ako včelár pôsobí vyše 50 rokov. Medov, ako isto poznáte, máme niekoľko druhov podľa rôznych kvetov, no nechajme už rozprávať odborníka. To je jasné, že na jar v prvorade kvitne vrba, snežienky, cesnak medvedí, to je prvý med. Potom kvitne ďalej repka, tak je repkový med. Ten samozrejme vec skryštalizuje po vytočení za mesiac aj pol. Samozrejme vec, že všetko raz skončí. Končí aj repka, ale chvála Bohu začína kvitnúť agát. Na agátový med najviacej hľadaný, no ale má jednu nevýhodu, že agátový med nemá peľ. Peľ není v kvete, je to med bez peľu. No a po agáte, samozrejme ten kvitne tak týždeň, dva, začína lipa, tak potom samozrejme lipový. Lipový med sa líši od agátového tým spôsobom, že je žlčí a lipa má už peľ. Totižto všetky medy, ktoré sú z kvetov, ktoré obsahujú peľ, tak všetky časom kryštalizujú. Ale to je pravý med. Ľudia, ak si mysleli, že je med, taký názor majú, že cukronateľmi, to je omyl. Med cukronatie, med kryštalizuje a to je pravý med. Voľakedy hovorím, taký med nechceli, že to je cukru, pravý opak. Cukru vôbec nekryštalizuje, lebo ten nemá peľa, nemá tých zrn a tak ďalej. Tam, kde sa nedostane včela ku niektorému kvetu, tak tam samozrejme vec je čmeliak. A poďme už k tej samotnej výrobe, kde to celé začína. Sú tzv. Sliedičky, ktoré idú prvo na prieskum až do 5 km vzdialenosti. A keď zistia tam, že je možnosť znášky, to už jedno, čo sme spomenuli z týchto druhov všelijakých, tak pridejte tieto sliedivky späť do uľa a dajú včelám ostatným signál, predstavte si, že ako ďaleko je tá znáška a ktorým smerom. Svojimi pohybmi týmto včelám to naznačia a potom na základe toho idú všetky pracovničky, lebo samozrejme, že lietavky pracovničky nosia, tak idú za ňou na to miesto a samozrejme tam sajú nektár z tých kvetov a mladé včely automaticky preberú od týchto lietaviek tento nektár. To si predstavte, tieto včely, robotnice ho nevkladajú do tých buniek, ale odovzdávajú ho pracovničkám, tým, ktoré sú mladé včely a tie, aby sa one nebavili, viete, s náškou. A tieto ho ukladajú normálne do plastov. A samozrejme, keďže je ten plast plný medu a je tento plast aspoň 1/3 už zavičkovaný, tak vtedy môže včelár tento plast vybrať a môže ho vytočiť. Vtedy sa hovorí, že med je ako zrelý. A vtedy včelár si tieto rámiky vyberá, vymení za prázdne. Z týchto plastov, aby mohol med vytačať, tak čo musí spraviť? Toto zavičkovanie, ktoré včely tam si zaistili, musí odvičkovať. Tak samozrejme vec, to pekne vidličkou včelár odvičkuje, dá do medometu, automaticky v tomto medomete ostredivou silou sa z týchto ramíkov vytača med. Tečie do nádoby, z nádoby potom sa dáva do koniev, no a samozrejme vec po čase, samozrejme, keď ten med, ak sa povie, sa tak ustali, tak automaticky sa potom plní do fliaž a predáva sa ľuďom, záujemcom. Keď vyhynie posledná včela na zemeguli, tak za 4 roky vyhynie ľudstvo. To povedal Einstein. Až 80% potravín, ktoré ľudia jedia, sú závislé na opeľovaní včiel. Ďalej sú produkty, ktoré včely nám dávajú. A to je materská kašička, propolis, peľ. Toto sú ďalšie produkty, ktoré sú veľmi dôležité pre včely, aj pre ľudský organizmus. Napríklad
Propolis je liek taký, ktorý zatiaľ není nahraditeľný. A to je všeliek. Ja už 40 rokov používam na vnútorné a vonkajšie použitie len propolis. Včely ho nosia s pupeňou stromov. Do všetkých pupeňov stromov prepracovávajú ho na propolis. Ako to je, my to nevieme. Keby to chemia vedela, tak by umelo vyrábali propolis. Ale pretože sú není schopní dokázať, rozumiete ma, hej, tak ho musia vyrábať včely a to je ich tajomstvo. Ďakujeme pánovi Belkovi za krásny deň a prajeme mu ešte veľa krásnych rokov s včeličkami. Ak chcete vidieť, ako sa vyrábajú ďalšie zaujímavé veci, sledujte nás každý mesiac. A nezabudnite odoberať náš kanál na YouTube a prihláste sa na našu facebookovú stránku www.akosavyrába.sk.